Paula, na miesto. Sadnite si a vyberte si písanky. Ticho! Tak, alebo spravíme to inak. By a keby, bylina a bystrý bík chceli bývať všetci spolu, nemohlo to byť. V byte bývať nábytok, nie kobila dobytok. Obyčajné je to u nás taký dobrý zvyk. Pyšný sa pýta, prečo fikľak kliká. S vetiskom žuje kopytami, vykopáva pír. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. My sme mysleli, že zamykáme myš. Mysel sa však mýliť môže, míriť sa môže hmyz. Priemyselným mydlom umývajú, šmýkajú. Keď si ruky na mydlíle, tak sa šmýkajú. Sitý syn sípe, síkokám zime si. Sísel síkol od bolesti, v síchravom čase si číha. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Rýchla ryba v korite, s korytnačkou ryžu hrízla. Rýpať a ryť pazúrami dokáže aj rys. Ryšavý stric s rytierom dokážu sa skryť, aby ich nik neuvidel, dokážu sa skryť. Vy viete výskať, podvie vysoko hniť. Pred vínou sa zvyknú stretnúť vydra, vyšla a sova vír. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Jazyk je nástroj reči, ktorým ľudí nazývame. Pozývame, prizývame i prezývame. Niekedy ich vyzývame k činom prospešným. Ozýva sa smiech radosti, ďakujeme im. Pyšný sa pýta, prečo fikľak piká. S vetiskom žuje kopytami, vykopáva pír. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na. A všetci! Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na.